8, 7, 6, Turbo si 5, dá teraz. 4, 3, No vidíš to, kurňa, ty jak si tam zabrzdil, kokos, to čo bolo? Chápeš to? Do ríči, no, tak akože ja som ťa nechcel sejmúť, ale čo tam mám potom urobiť? Čo tam si dostaneš? Uprostred pola. Do ríči. Musím to volať minule. Nie, však veď ďaleko je, hej, 5 minút, potom uvidíš. Máš tu počkaní? Tak vidím. Ťaháš ako zmysel zbavený. 4 minúty do konca. Poradie po prvej minúte. Auto 1, 3, 0, auto 3, 3, 0. Ale ja som teraz došiel po prvé miesto. Auto 4, 2, Tým bojom. 0. Ty sa bál. No ale že už je tak ďaleko vyložia, už to hodí. Chápeš to? Ale trp. Ale 9 si potom měl pol kola. Kokos. Presne. A to lebo mám nervy z toho, že ťa zvesí. Keď to ja za to nemôžem. Zase. Mladý. No koľko? No tak ty si to starší ako aj, nie? Ale tebe sú poradie po druhej minúte. Auto 1, 7, auto 2, Však už 7, cúvaš, tak? auto 3, 7, auto 4, 5. No jasne. To bez šance by to dohnať, tú stratu. Bez šance. To nebrzdí. To len ťahám. Idem teraz. Výborne. Dve minúty do konca. Poradie po tretej minúte. Auto 1, 11, auto 2, 11, auto 3, 11, auto 4, 8. Sorry, you can go to the Tak co teraz? Do konca. Poradie po Ej, czekaj, auto 2, 15, auto 3, 15, auto 4, 11. Pripraviť sa na sedmi postupy. Finále A. Finálová jazda 3. in the room, but everyone at the beginning. And when you Ale mohol by si takú budku hodiť. Ty tam čo, ešte keď nemaj dopredu oné. Ty keď maj 30 sekúnd do konca. ideli na seba. Díky chlapci. Ty to im první, hej, čaká.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, auto 3, končil. Naj. 1,